Čo to je za 9 koľad? 10,50? Ďakujeme vám. Hej, keby nám náhodou niečo tí organizátori robili, aby si zasiahli potom. Lebo my ideme sa pozrieť na tie deti, čo tam robia, že čo sa tam deje. Čo by tam zmanipuloval? Ja by som vám pomáhal, že mal dopravu a podobne. A aha, dobré. Dobre. Ideme pozrieť na tie deti. Že ideme pozrieť na tie deti, čo sa tam idú robiť. Operatívci sa tvária, že ne? Že nevedia, o čom dobrý. Ochraňte nás, keď sa niečo dialo, ne? Lebo ja sa neopýtam tých detí, čo tam idú robiť, lebo nevedia, čo tam idú robiť, malé deti. My vás navigujeme, že kde je prechod prechodcov. Dobre, aj vy ste dopravy a doprava? Tak keď sme bielom a reflexom, tak to tak. A to nie je tý konfliktný tým. Oni sú organizátori. Dobre. Treba to tak brať, že oni sú organizátori. A že vraj každý deň to majú byť teraz, že no. Hovorili, že každý deň to idú teraz robiť. To do odvolené neviem, že koľko, rok, dva si mám dobrá dávno. Do odvolania koho alebo čoho to sa treba pýtať? Alebo do smrti Šereša. Do Šerešovej smrti. Šereša zajtra vyktorá aj bol tak. No počkaj, idem si to natočiť. No, je... Jaký dátum, doktor? 16.32, 26. marec. Ja mám dneska toľko roboty a zase ja to musím plaholčiť tuto s našim hlavným doktorom na nejaký primitívny protest proti vláde. Deti organizovaný protest. No ideme sa povedať, možno bude Monika Todová aj pán aj Korda. Kordová a Torda. Nebíj Kordu, Kordu nebíj. Nie, dobre, dneska ne. Dneska ma udrel, ale netreba ho byť. Jeho bije život Kordu. Ale čo chcem povedať, hlavnú vec. Že vraj tu má byť nejaký neobmedzený, dennodenný protest proti vláde, tak? Údajne. A nikto nevie, kedy tomu bude koniec. Aj vidíte na protest? Na protest? A čo tam idete robiť? Povedzte, prezraďte, lebo nikto mi to nevie vysvetliť. Idete na protest? Samozrejme. A čo, a o čom to je ten protest? Viete čo? O čom idete? Čo? No, že prečo tam idete? Že čo? My teraz ideme na vyhliadku. Ja viem, a po vyhliadke? Na protest? Ja po vyhliadku idem do protestu. Aj na protest, ne? Povedzte nám. A čo mám povedať? Že čo, na čo tam idete na ten protest? Že, ja viem vám, že nejdem, musím ísť pracovať. No dobre, tak hoďte. A že viete kde? Kde? Do Rakúska. Však vy ste náš respondent. To je v prdeli, tam, čo? A operku robíte, alebo? Ale nie, operku už robiť nebudem. Sestričku? Nie. Upratovačku? Pán Boh zapor. Viete čo? Není to úplne upratovačka. Ano. Pomocná sila. Pomocná sila. No, ale prečo by ste nemohli... Toto sme dopadli, čo? Rozbité rodiny, všetko rozbité rodiny. Ja už mám, ale toto sú moje deti hore, takže pohodne. Tak dobre. Tri deti, všetko? Nie, to je dcera. Pekné dcery máte. Ja mám jednu tam, to je dcera, druhý. Aha, dobre. To je nastávajúci za deň. Dobre, však ideme sa pozrieť, dobre. Ďakujeme, doby. Ďakujeme, máte sa. No tak vidíme, rozbité rodiny. Pani musí pracovať v Rakúsku. Pomocná sila v kuchyni. Hej. Je upratovačka. Pomocná sila v kuchyni. A čo tu pomôže zmena vlády? Nič. A tu všelijaké deti idú robiť protesty primitívne. Tak my sa na to ideme pozrieť, lebo tie deti nevedia povedať kvôli čomu. Nič, no. Policajti. Zbytočne vyťažení policajti kvôli nejakým primitívnym deťom. Tak ideme sa pozrieť. Martin. Tu je dôvod nejaký. Ukáž. Tu je nejaký dôvod. Čo to je? Či čokoľvek príde po nich, bude priateľnejšie. Takže Matovič... Aj keď Hitler príde? Tak poďme. Pozri sa, koľko ich ide. Zbytočné túto akcie. No počkaj, ja ti musím odovzdať túto. Tu máš. Niekto vyzerá, že operatívec. Ja tu mám aj ony, laptop za sebou, vieš. Som si myslel, že bude treba niečo vyťahovať z počítača, tak som zobral laptop. Má to byť nenásilné, tak dúfam, že prežijeme. A keď nie, my tak, určite. A keď nie, tak zober za sebou aspoň 4-5 dole. To bude, akože. Hryz, do tepny sa musíš zahryznúť, vytrhnúť tepnu vonku a nech vykrváca hneď. Jak tu kresne tlak, jak preražete túto žilu, kresne tlak a človek padá dole. Čiže keď budú útočné, keď budú tieto deti útočné, idú dole. Zahryznúť do tepny, krčne tepny.
korporatíva? Idete na protest? A kvôli čomu? Čo kvôli čomu? Že čo to je za protest toto? Ja viem, uvidím. Jak uvidíte, však na čo ste prišli? Čo? Na čo ste prišli? Len tak. No dobre, tak ja idem po... z nudy, toto je dobre. To je inak dobrý dôvod. To je perfekt. Takže prvý je to z nudy. Ideme hľadať ďalšie dôvody. Ochraňte nás potom, keď náhodou nás byli, nás ochraňte, hej? Á, organizátori, no tak tých sa musíme opýtať. Dobrý. Je to nejaký protest, som počul nejaký ohlásený dneska. Že protest sa to nejaký ohlásil. Čo to je za protest? Však vy to musíte vedieť povedať. My sa k tomu nebudeme vyjadrovať, asi by sme sa nemali. Ale však All for Jan máte oznak. No, ale my sme tu organizácii. Ja som najväčší bojovník za vyšetrenie vraždy. Ja som najväčší odborník. Tá čierna smesná, takto je organizátor. Ideme. Pozdravujeme organizátorov tohto protestu. A prečo uteká? Prečo uteká táto slečna? Hrozné niečo. Prečo? Ty kam uteká? Antikonfliktný tím. A tu sú znave... Tieto vám nepomôžu. Ja sa pýtam, čo tu dneska robíte. Čo to je za protest? Lebo ja neviem, o čo ide. Toto sú dobrí policajti. Už sa vychovaní policajti. To je trošku neslušné, keď my tu komunikujeme a vy nás vypíte do rozhovoru. To nie je neslušné, to je transparentné. Transparentné. Trestné oznámenie, čo vyšetrovali jeho, je zastavené za to ohrozovanie prezidenta, za obesenie. Vy ste tam boli, vy ste tam na neho šáhli. A tuto nejaká organizátorka protestu, tak sa pýtam, čo to je za protest. Povedzte, čo to je za protest. Môžeme najprv vyriešiť. Môžeme vyššie. No, choďte vyššie. Budem za mňa, ne? Stola si to pozrieme. Však transparentne pre ľudí, pre občanov monitorujeme, čo to je za protest. Lebo to je podvod. Toto nie je protest, to je podvod. Čo? Takže pozrite sa sem, hej. A polícia. To sú pásky, dobre? Ochraňte nás. Ja vás vyzývam, aby ste nás ochránili pred týmito deťami, hej? Lebo my sme prišli zmonitorovať, čo to je za protest. Nikto mi nevie povedať. Viete, čo to je za protest? Čo to je za protest? Viete tam toho pána v tej bunde, to je organizátor. No, a však tu je organizátorka. Tu je organizátorka, nechce nám odpovedať, tam viete? Dobre, a vy neviete, prečo ste tu dneska? Určite ste dostali nejaké rozkazy, ne? Že kvôli čomu ste tu, ne? No dobre, ideme. Ukážte, ktorý. Tak sa spoliehame. No, všetci utekli. To je tento. Čo nevie odpovedať médiám. Pán Straka. To je historické stretnutie. Pozdravujem vás, ruku mi podajte. Podajte mi ruku. Pán Straka. Mladý muž, neutekajte! Podajme si ruky. Môžem si podať ruky, ale ja musím... To je historické. Jako? Musím si premysleť, čo chcem povedať. A však my tu musíme si z hlavy vedieť. No, hlavy a teraz to napíšem. A čo tam ukážeš? Ukážte, čo tam je napísané. Nechajte sa prekvapiť. Nie sú nejaké poznámky od Čereša. Aby som niečo povedal, tak musíte aj počkať. A vidíte, to píšem sám, takže mi to nikto nepíšem. Dobre, a tam sa môžeme postaviť a pozerať to? Môžete sa postaviť. A počúvajte ma, ja vás poslednú otázku mám. Ale vy mi nič neveríte. Môžete mi nechať vystúpiť na pódiu? Môžem vystúpiť na pódiu? O demokracii. O demokracii, môžem? Ale však... O slobode slova. Ja som jediný zakázaný. Jediný som zakázaný v parlamente. Hovoríte o Sorošovi, že si spamätajte. No, ale však... A o kominu máme hovoriť pre pravdivého? No, hovoríte, že ma platí Soroša. Platí ma Soroša, tu 100... Ale však ja to poviem na pódium. Môžem? Však my sa len vyjadríme. Možno, že nás vysmejú, vypískajú. Vy poviete na pódium, že mňa platí Soroša? Nie, poviem. A prečo ja nie? Poviem o slobode slova a o demokracii na Slovensku. No? Môžem? Povedz si, či môžem vystúpiť. To je hrozné. To je ďalší slobodný demokrat. Jaj. No to je hrozné. A toto je demokracia. Demokrati. Nevedia, prečo protestujú. Ešte onci sú tu náhodou, hej. Proste celé chore. Na podium nemôžem vystúpiť. To je jak na Volkswagene, keď sme boli na proteste. Áno, presne. Nič. Táto vláda nie je podľa nás zásadná zmena k lepšiemu. Dôkazom toho je aj nezmenené programové vyhlásenie vlády. V tejto vláde figurujú ľudia, ktorí majú za sebou mnoho škandálov a ešte viac káos. Figurujú v nej aj ľudia,
ktorí nemajú základné odborné znalosti viesť daný rezort. Viac ako 800 umelcov dnes vyzvalo pani Lašákovú na odstúpenie a to sa podľa nás nedá ignorovať. My vás tu nebudeme dlho zdržiavať nejakými rečami. Nie ste tu kvôli nám, ale kvôli niečomu inému. Kvôli tomu si myslíme, že by vláde nemala byť vyslovená dôvera. Žiadame preto štyroch poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a medzi nimi najmä Maďariča, Žitňanskú, Kresáka a Farkašovského, aby nezahlasovali za dôveru vláde Slovenskej republiky. Chceme vám, ako mladí ľudia, slúbiť, že budeme robiť všetko preto, aby sme naďalej budovali slušnú a spravodlivú spoločnosť. Každý spravíme malý kúsok a verím, že každý z vás, aj z ľudí, ktorí tu nie sú, môžu spraviť niečo, aby sme túto spoločnosť zmenili k lepšiemu. A vy ste dnes toho dôkazom. A posielam, zájď na organizátorkou, no ideme zapýtať. Je to pani organizátorka. Idete na protest? Možno vy ste jediná naša záchrana. Nikto nevie povedať, čo sa tu ide protestovať. Čo? Viete prečo ste... Za seba. No, ale za seba, ale o čom? Ale videli ste tú udalosť na Facebooku? Udalosť som videl. No a tam bolo všetko popísané. Dobre, a vy ste čo videli? Povedzte vlastnými slovami, lebo potom povedia, Daňo hovorí, to je hlupák. Tak povedzte vy. Každý si vie prečítať. Ak ste hlupák, tak ste si to zle prečítali. Áno, dobre, tak ja som prečítal presne tie písmenka. Čo, a viete iba povedať našim divákom, na čo je ten protest? Na to, aby takí ľudia ako vy mohli robiť to, čo robíte teraz. Na to, to znamená čo? Ochránu slušných ľudí. Lebo ja ochraňujem slušných ľudí. Ja ochraňujem slušných ľudí. Točíte videá na YouTube. To nie je žiadna ochrana. To nie je ochrana. Jaká ochrana? Ja ochraňujem. Ja som najväčší bojovník za vyšetrenie smrti Kuciaka. Nikto neviac... Ja najviac bojujem za vyšetrenie smrti Kuciaka. Nasadujem vlastný život. Ja som s Kuciakom spolupracoval. Vyrážate sa rok s orami. No áno, všetkým vrahom. Všetkým vrahom. Všetkým korupčníkom sa vyrážam zabitím. Všetkým korupčníkom. Takže môj odkaz ste teraz Kotlebovi, že... A kde je napísané? Podľa čoho ste prišli na to, že Kotleba je fašista? Podľa čoho? Ale Kotleba, ale počkaj, ale o Kotlebovi dneska nie je reč. Kto nám tuto pochodoval v uniforme? Ja sa pýtam, dobre. A to dneska je to proti Kotlebovi, alebo proti čomu? Proti vláde? A čo už ste retardovaní? Tak povedzte mi, kvôli čomu sme tu? Prišli sme vyjadriť protest s touto novou babkou vládou, to je celé. A dobre, a keď sa zmení vláda? Nová bude vaša, Sulík, Počko... A prečo moja, čo vám jebe? Dobre, tak zvolia si ľudia, ale zmení sa systém, budete mať väčší plat na konci mesiaca, budete mať väčší plat, sa pýtam. Budete mať lepšie sociálne, budete mať lepšie nemocnicu. Vy ste čo, vy ste prorok alebo čo? Vieš, aj povedz si, že čo chcete, aby bolo. A ja sa skúsim vám pomôcť. Povedz si, chcete, povedz si, chcete lepšie. Bezcielne, áno, podľa vašich vyjadrení je to bezcielne. Ale úplne, že predetáte. Žiadny cieľ ste zatiaľ nepovedali. Chcete lepšiu nemocnicu, chcete lepšie detské domovy, chcete lepšie platy, povedz si čo. Lebo ja viem, čo treba zmeniť. Čo ďalej? Ale či to zmení tá vláda, ktorá príde? Čo ďalej? Veď ľudia budú voliť a sa uvidí. Koho? Ale koho? 27 rokov volia. 27 rokov volia tých a volili ktorých vám niekto vybere, niekto vám vybere nejakú pajácov. No? Olano vám vybere pajácov. Takže my sa prišli vám pomôcť. No, a naučme sa spolupracovať, podáme si ruky. Nepodáme si ruky. Štruktúra je podstatné slovo. Nechceme si podať ruky. To je podstata práve. No a vždy to tak, a prečo by to tak vybolo? Tak
A pozdravujem, no vidíte, prvý odvážny. A prečo by som sa neodvážil? On nevie, ale nefilmujte. Neviem, ale prečo dneska sme to... Ja nikdy nepovedal, prečo sme to dneska protestujeme. Ja vy neviete, no ale tak asi ja mám iný názor. My chceme pravicovú vládu. Pravicovú, to znamená Sulík, Matovič, tento, jak sa volá, Kolár a KDH. A my zostavíme vládu. Dobre, teraz keď bude nová vláda. Do koľkých rokov si myslíte, že sa vám lepšie žiť? Koľko máte dôchodok? Mám dôchodok slušný. Nepoviem, ale slušný. Dobre. Učil som na dvoch školách. Dobre, a čo chcete, aby sa zmenilo k lepšiemu? Hlavne, aby tam nebol Fico ani jeho... Ani ja to nechcem. No. Ale ja nechcem ani Sulika, ani Matoviča. Ale počkaj, skúša. Keby Sulik a Matovič podpísali, že nebudú kandidovať, ja dneska tu zvolám armádu a ideme to zrútiť. Počkajte, ale to nesmiete tak brať, dvíha sa vám to adbytočne. Počkajte, ja viem, však vy ste perfektní, smiejete sa a ja sa smiem. No. Treba to tak brať, športovo. Poďte trošku na bok. No. Proste, keď tam budú títo štyria, to neznamená, že tam bude Sulík, Matovič, ano. Toto a Kolár. Jasné. Jeho ľudia. Ciganíková, čo rozťahuje nohy každému. Nie, to nerozprávajte tak. Tam sú všade múdri ľudia, aj v KDH. Z týchto štyroch, keď sa zloží vláda, tak je to všetko v poriadku. Takže... Ale ináč počúvate, kde vy žijete? V Heimbru? Nie, toto, za hranicu 5 kilometrov. To je kde? A ja by mám 5 kilometrov za hranicu. Ale v Maďarsku. Tak ja som západne, ale... Kde ste? Toto, blízko, jak je Berg. No, tam blízko, no. Dobre. Ale počúvate ma, ešte raz. Ale... No, není dobre, národ je rozdelený, to je jasné. Ale ja si myslím, že treba to brať viac menej športovo, že toto je určitá vec iba. Ale dobre, ale čo pomôže tomu Sulík? Povedzte mi konkrétne, Sulík urobí reformu, Matovič bude minister vnútra, čo bude? Ja neviem, ako to bude, ale dôverujem im, že nebudú hlavne tak kradnúť. A keď vás klamú, čo potom? Počúvajte ma, počkaj. A keď nebude do 5 rokov lepší život? Bude, obesíme ich, dáme im rastlučky. Treba týchto. Aj ich, ale aj Matoviča, aj Sulika. Ale počkajte, nie. Ja hovorím toto, proste však to nie, že hovorím, to je fakt. Áno. Títo strašne kradnú. A títo tiež? Sulík to ich sa robil. To sa nedá porovnať. Sulík kradol jak straka. Respektive, ale ako môžete porovnávať? Akože menší zlodej je lepší ako väčší zlodej. Áno. Určite, hej. Áno, ale furt je to zlodej. No. Aha. Áno, je to pravda, no. Ale národ, dobre. Tak títo, čo keď prídu, pravičiari, ano. Sulík, Matovič, ano. Kolár a toto, ich ľudia, ano. Tam sú určite múdri ľudia. Matovič je múdry, hovoríte. Iba tlačovky robí. Ľudia. 16 miliónov eur ma naučte. Dobre, ale ja pán poviem tak, ako povedal Kňažko. Ano. Dobre, že je tam Matovič. Dobre, lebo ten im hovorí pravdu. Dobre. Ale to je... Jako pravdu? On iba preto... Preto sa nikto neopýtam. Pravdu. Dobre, opýtam sa vás. Matovičová hlavná kandidátka sa volá Remišová. No. Prečo sa nikto neopýta... Počkaj. Prečo sa nikto neopýta, že jej manžel má firmu Papageno, kde všetky eurofondy robí, projekty spracováva, vyťahuje a kradne peniaze z eurofondov. Prečo to nikto ne... Remiš. Kradne, Papageno. Kradne z eurofondov, veď to schváli Brusel, ktorý to schváli na tú, ktorú vec. Tak lebo schvália, lebo oni to urobia krásne, no, naiscenujú to. Ale to už, kradne. Je ich chyba, že zemka neprídu, klepnúť tým po prstoch, ktorý... Prečo by klepali po prstoch niekomu, z koho oni berú provízie? Remišová je herečka vyšudovaná. Prečo sme my pravicovo zmysleli sú nahnevaní? Títo na východe, tí banditi, hej, kde Fico povedal, že nič nie je. Dostali 68 miliónov. Ale to prekrúcate. Vy co nepovedal, že tam nič nie je. Tam nie je žiadna mafia. Tam sú zlodeji, sú korupčníci, tak sú v Bratislave, ale toto úmyselne Todová a Magovič prekrutili jeho slova. Ja nechcem obrániť Fica. No počkajte, ale tu nie je. Ale to bola výmysel, že tam nič nie je. Ale tú sumu dostali cez Troškovú 68 miliónov. Ale aj odrobili. Ja nestávam sa na ja som videl tie dotácie. Tam musíš dostať dotácie, ale musíš kosiť, musíš robiť. Niečo im zostalo. Ale to by som robil aj ja za 68 miliónov. Dobre, pokosíte po Slovensku, 20 000 hektárov pokosíte? Zaplatil by som si ľudí. No dobre. Zaplatil by som si ľudí. Dobre. Nie, tak ja nehovorím, ja mám problémy. Každý, dneska každý kradne tu. Každý. No. Aj títo Taliani, aj všetko. Najviac títo. Títo kradnú. Čo ich musíme odtiaľ vyhnať. A dobre, ale koho to chceme? Matoviča? Ja dneska budem prvý na proteste, keď Sulík a Matovič podpíšu, že nebudú kandidovať. Nech podpíšu a budú hrdinovia. Sú to chudáci, sú to zlodeji. Prečo? Podvodníci, zlodeji a podstatne sú vo svojej podstate zlodeji. Pozri tam, čo sa deje? Čo sa tu deje? Feťaci nejakí zase tu idú robiť bordel. Liberálni... Oni nás zabíjajú, ti vrahovia. A čím sa zabíjajú? Tí nás zabíjajú. My nepojdeme zabíjať, až keď začnú, tak budeme sa brániť.
Oni sa vrahovia, ich strážite vrahov, vy slúžite. Kričte s nami proti vrahom. Ale čakaj, Matovič je vrah. Ale nakočuje, je poriadok, poriadok, to treba kričať. Nemôžeme šoptať, pán príslušník. A ja kričím, Matovič je vrah. Matovič je vrah. Dobre, Sulík je vrah. Sulík je vrah, lebo nič nerobí. 20 miliónov eur zobral a ono robí. Ako. Ale nie je Matovič vrah. Nie? Je to vrah. Lebo to nahrávate tieto, týmto zločincom. Nie, nenahrávam. Ja sa pýtam, na čo ste tu prišli a nikto mi nevie povedať. Ujo, nebojte sa, Osmer nenahráva, nechaj. Jasné, Smer ma platí ešte, nie? Povedz si mi, prečo ste tu prišli dneska? Konkrétne to, veci. Ja lebo nikto mi to nevie... Ja som nepovedal, že vás Smer platí. Dobre, čiže dajte si dole okuliare, dajte dole okuliare. Ukážte trenice. Ukážte trenice. A nejaké stery z rúk, čo? Presne, má tu úterky. Dáme stery z rúk? No. Prišiel som zo školy, kľudne. No, mladý muž, tak poďme. Jasné. Janko, pedofilovia, vrahovia! Dole s nima! Pedofil je aj Sulík. Vrahovia dole! Veď Ficovskí vrahovia za predáci! Ale to vieme všetci! Vzdielajte tento národ! Okradáte! Ale jedných vrahov nahradíme druhými! Vodní vrahovia! Niečo nové povedz! Vrahoš, povedz! To je aktívne! Ale však, a kým ho chcete... A kým ho chcete nahradiť? Komunisti! Kým ho chcete nahradiť? Komunisti, neštemáci! Vrahovia! Dobre, ideme s úradom. Dole vrahovia, nech... Do ich schváli! To je žiťa, nakrk nášho národa! A kým ho chcete nahradiť? Kým chcete nahradiť vrahov? Kým? Kým? Tam sa vrahovia! A kým chcete nahradiť vrahov? Kým? Podľa sú teba nemá smáči! Kým? Nikto nevie povedať kým? S komunistami ešte máka, myslím, nemá čo baviť! No. Ale však, kým chcete nahradiť? Ja som prišiel pre odpoveď! Ja som tu čestný! Hľadám odpoveď, kým chcete nahradiť? Ja len Remiášov, prečo by nie? Podvodnička, jej muž robí eurofondy! Vy ste podvodník, vy ste vrah! Ja som vrah! Remiáš bol drogový díler. Opýtajte sa Remišovi na manžela. Vy, komunistický písa, číta, čo ste nevedeli. V úradoch ste sedeli. Vy vrahovia. Ja sa pýtam, na čo ste tu prišli. Nikto mi nevie povedať. A ja som prišiel. Ale jaká je nová spravodlivosť? Jaká je nová? Nová, jaká je nová? Povedzte mi riešenie. Kauzy Smeru do vyšetrovacia. Povedzte mi riešenie. Vymeniť vládu, aby iní ľudia vyšetrovali. Ktorí iní? Ktorí? Noví! Ktorí? Noví! Ktorí? Noví! Ktorí? Vídu! Gašpar! Ale ktorí iní? Povedz mi riešenie, ktorí iní? Sulík? Matovič? Nie zlodej! Nie zlodej! Sulík a Matovič? Remišová podvodnička? Nie zlodej! Možno! Tanko? Vy ste bol taký cidrnutý, jak sloni! Nie zlodej! Kto má vyšetrovať? Tanko? Alebo Fico? Alebo Matovič? Sulík? A Matovič? Áno! Psychopati? Chorí ľudia na hlavu? Vypetovaná hlava Sulík? Áno. Na základe jeho neurologických problémov, ktoré mu vidú na jeho tvári vždy, keď hovorí. Dobre. Takže Sulík a Matovič je riešenie, hej? Sulík a Matovič. Sulík a Matovič. Čo platia tieto podia, hej? Soros je riešenie? Sulík je riešenie? S tým Sorosom. Tak Soros podporuje do ľudí. Ten človek má viac. Soros podporuje. Tu je čierno na bielo. Ale kým vy chcete nahradiť? Kým? Kým vy chcete nahradiť? Ukážte sem, poďte sem, poďte sem, ukážte, ja si to nafotím. A teraz mi povedzte odpoveď, kým chcete nahradiť týchto zlodejov? Kým? Matovičom, Sulíkom, Remišovou? Máme tu čestný tu Budaja! To je tvrdý! Eštebák Budaj! Eštebáka Budaja! Vy ste Eštebák! Skurveného Eštebáka Budaja! Vy komunisti toto neviete! Pane, kľud! Ale pomaly, poďme sa porozprávať! Ale ja sa vám chcem rozprávať kľudne, poďte sa porozprávať! Vysvetlite nám! Pomaly, kľudne! Dýchaj. Perfektné, všetko. No. Dobre. Dýchaj. No. Pochopili sme. No. Ja som takisto rozšlený, jak vy. Ja dneska, keď som mal umovať doktorovú tyč, alebo nejaký napalm, to tu rozbijem. Nie, žiadno rozbijanie. Ale prečo nie? Nie. A to tu nestačí, taký pódium, hudba,
hamburger, na čo to je? Tu treba zobrať a ísť to poraziť. Ale kto bude nový? Ale kto bude nový, povedz si, kto? Matovič, Sulík? Ja som vám povedal, máme dosť... Remišová je podvodnička. Remišová má muža, čo vyberá eurofondy. Jaký somariny? Ale počujete môj názor. Môj názor a môj poznatok, nie názor, poznatok. Ja vám to neberiem. Zvyšajte sa na to, veď vás provokuje. Ja to neberiem. Veď vás provokuje. Ja sa, ale ja chcem, takže povedzte vy odpoveď. Povedzte mi odpoveď, kým nahradíme Fica. Kým? Počúvať, nás zase neobracaj, ty tu jednoducho provokuješ. Ale ja som k ľudia, nekričím. Ja som vycvičený. Ja som vycvičený, to je v poriadku. Jako Fica. Ivan, prosím ťa, nerozprávaj nič o Budajovi. Budaj Eštebák. Budaj Eštebák. A ty odkiaľ to Eštebácka svinia. Je to svinia, počka. Ktorá v 89. musela odísť, v 10. roku odísť z VPN, lebo sa ukázalo, že udával ľudí. Sú Eštebáci, ktorí boli slušní, ale... Odkiaľ to ti vidíš? Za spisov. Ja mám spisy, ja mám Budajové spisy. Áno. Ja mám Budajové spisy, ktoré sa stratili. Neprovokuj tu detka, hento, neprovokuj. Vidíš, že tu vyklikuje, možno si dávať veľkou veci. Áno. Vy ho tu provokuje. Ale vidíte, ale robí mu Fico niečo? Ty príde tu robiť cirkus. Keď tu bol Sulík, Matovič už je zbalený. To je pre vás relevantné? Ale ja som sem neprišiel robiť tu na tento cirkus. Ale robíte? Ja to iba dokumentujem. Ja to dokumentujem. To on povedal. On povedal. On povedal, že depul deci, že ste už žratí. Vidíte ho. On povedal, že ste už žratí. Ale to máme na kamere. Ja som povedal. Povedali ste, že má depul deci. Možno si ja to... On povedal. Ja to mám na kamere. To mi zazneho. Ty to môžeš mať, ja som povedal, že... Vidíte, vy ho dehonestujete, hovoríte, že je ožratý a mňa ide byť. To čo je za systém? Ja som povedal, že si možno dal 2,5 deci. Možno. Tak mu to vysvetlite. Tak mu to vysvetlite. Že je ožratý. Tak nevymýšľaj si... On povedal, že kto povedal, že ste ožratý. Vy ste povedal, že je ožratý. Ja som povedal, že možno si dal 2,5 deci. Áno. Nevymýšľaj si na mňa všelijaké veci, chlapče, že ma neskúšaj. No, a Budaj Eštebák. Nič, no mňa... Vy chcete aj Budaj Eštebák, ktorý v 89. roku musel odísť, lebo sa ukázal, že Eštebák, aby prišiel... Ja som včera neprišiel na tento svet. Ani mi neskúšaj. Áno. Ale ja som prišiel na odpoveď. Prečo je to protest? Ja tomu nechápem. Jakú odpoveď tu hľadáš? Kým chceme nahradiť Fica, lebo ja chcem Fica nahradiť. Ty chceš nikoho, nechceš nahradiť. Ja chcem Fica nahradiť. Ty prišiel provokať, ty nechceš nikoho. Ja keď som dneska mohol tu prísť, ja to zoberiem a podpalím to celé. No, a to si si tiež nahrali. Áno. Ja to chcem, celé vypáliť. Samozrejme. Ale povedzte mi, čo bude potom. Ale čo potom, viete? A čo potom? Máte riešenie? Máte riešenie potom? Vždycky je alternatíva. Aha. A povedzte nejakú teda. Ale vždycky je alternatíva. Povedzte nejakú. No taký tu je alternatíva. Alternatíva. Vy ste alternatíva pre Slovensko. Tu hovorí, že ste alternatíva. Vždycky je alternatíva. On tvrdí mi tu, že nie je alternatíva. Vždycky je alternatíva. Vždycky. Čo vám na to povedal? No. No čo? Nedá sa, že? Takže alternatívu. Hrozné, hrozné niečo. Ja som šokovaný. Dneska som prišiel, bol jeden organizátor, aj druhý tu bol a nikto mi nebude povedať, prečo si tu. Hovorím, môžem vystúpiť na pódiu? Ja som chcel jednu reč povedať. Prečo nemôžem vystúpiť na pódiu? Ja chcem vystúpiť na pódiu. Tam nevystupuje nikto. Prečo? Nikto tam vystupuje, čo to, organizujú. Ale ja chcem povedať, ja som za slobodu slova. Ja som jediný človek, ktorý tu za 27 rokov má zakázaný vstup. Preto uzurpoval to, že môže hovoriť. Aha, takže ty zaplatil. Zaplatia, tak ty môžu hovoriť? A ostatní musia držiť? Požiadali ho zaujate verejného priestranstva. Im to dovolili. Keď im to dovolili, tak tu nevyšľajte. Na čo tu vymýšľajte? Prosím vás pekne. Áno. Neviete nič. Hrozné. Neviete nič. A v tom veku je to hanba. Vo vašom veku je to hanba. No ale neviete nič. Vážne, ako je to, no, je to smiešné, ako. Náplne, no. Ja to s ním neradoval, proste, ošiel to odpovedal. To čo? Takže už vieme, prečo je tu. Vieme, prečo je tu. Konec ten dôvod máme. A ja sa pýtam jednu otázku zasadnú, počkaj, domážem veci. Nefunguje bordel, kurvy vymeniť nestačí. No? No, áno. Treba vymeniť celý systém, aby neboli vôbec aj postele, nemôžeme zase meniť postele. Ani bordely, aby neboli ani kurvy, to je najlepšie, viete. Že je pán Pečeň? Ale pozrite sa, nikto vás nebije.
Slušne sme prišli, ja sa pýtam... Nechodí pomedzi ľudí, ak vy a šprtáte do... Jak šprtám? Ja sa pýtam, čo sa tu dneska deje? Čo sa tu dneska deje? Vysvetlite mi, čo sa tu deje? Čo sa tu deje? A čo chceme urobiť? Poďme, ideme, vyvalíme dvere, poďte so mnou. Idete so mnou? Poďme, vyvalíme dvere. Na to je tu, aby nás provokoval. Jak na to? Provokoval? Ja sa pýtam. Vysvetlite mi. Na čo sú tu, len... Neviem. Ja sa pýtam. No, ja sa pýtam. Tak mi povie, či je správne, keď rozkrádajú 100 rokov. Ale všetci sa krádne. Taliansku, v Rakúsku, Nemecku, všetci kradnú. Ja nežijem... Fico kradne. Ja to viem, ja som bol aj stíhaný, že kradne. Kedy ste prišli na pomoc? Jak lížem? Čím? Lebo ste zmetení občania, ste zmetení. Ste bez nádejí. Vy ste normálni, my sme zmetení. A ja som zmetený. Ale ja chcem vedieť, vysvetlite mi, čo tu robíme dneska. Čo vás do toho? Ja chcem pomoc, ja vám chcem pomoc. Ale musíte mi... Akú alternatívu vidíte vy? Prezne. Ja som prišiel pýtať vás. Lebo vy ste tu prišli. Ja som prišiel kvôli vám, že čo tu robíte. Ďakujem. Tak povedzte mi, vy ste prečo tu? Povedzte mi alternatívu. Povedzte alternatívu. Ja som sa vás. Nie, vy ste prišli kvôli vám. Kladieme otázku. Prečo vy ste tu prišli? Na otázku sa neodpovedá otázkou, že mladý? Áno. Ja som sa vás pýtal ako prvý. Tak, ale ja som prišiel kvôli tomu, že vidím tu je DAO. A tam je Korda, pozri vzadu. Kto je tam? Korda. Korda! Môžem vystúpiť na pódiu. Ja chcem... Mladý muži, kto vás platí? Mňa? Ja robím elektrikára. Presne. Ja robím elektrikára. Ale kto vás platí? Ja robím elektrikára. To je jedno, ale kto vás platí? No firma, v ktorej robíš. Áno. Šereš. Ráno som nosil z nočnej. Richter! Vrahovia! Len krište! A choďte tam a rozbite to celé. Áno. My sa nebojím, aj ono nebojím. Tak sa páči. Jakže, však ja vám idem pomôcť, len mi povedzte, prečo sme tu dneska. Poďte. Nikto mi nevie povedať, prečo sme tu. A jaká je alternatíva? Či je Sulík alebo Matovič? Povedzte mi kto. Ale prečo vy furt Sulík a Matovič? To, nabehnite hore. Lebo to tu financuje všetko. No vy ste už načisto na hlavu, drbnutý a sprostý. Ale dobre, tak som drbnutý a sprostý. Ďalej čo? To je alternatíva. Áno. Teraz je Šúrik a Matovič. Tak, ale povedz si mi alternatívu. Fica vyženieme dneska, poďme vyhnať Fica. Poďme vyhnať Fica. Ja som najviac stíhaný na Slovensku za to, že tu chcem zmenu. Ja som najviac stíhaný. Vy ste neboli trestne stíhaní za to, ja som bol. Takže viem, čo to je. A ja chcem zmenu. Ale čo bude po Ficovi? Ja tu nechcem Sulíka, ja tu nechcem Matoviča. Povedzte mi, čo bude po Sulíkovi? Ja som najviac stíhaný. A povedzte mi, čo bude, keď odíde Fico? Lebo keď to bude Matovič alebo Sulík, ja ho tu nechcem. Ja vám teraz niečo poviem. Áno. Prečo? Ty nezalúžiš... Sulík má väčšie kurvy ako Fico! Sulík má väčšie kurvy ako Fico! Nejde pani Trošková? Už som myslel, že pani Trošková ide. Ja už som myslel, že pani Trošková. Dvojnička. A pán Kľus, to je vaša asistentka? Lebo... Nie, stážistka. No, stážistka. No, tak vy ste ešte lepšie ako Fico. Ukážte. Stážistka. No tak, a vy sa chcete ujať moci. A už nové Troškové vychovávate. Nové Troškové. Takže toto... Myslím, že je nedôstojné. Jak nedôstojné? Pani Troškovú s našimi stážistami. Ja, však sa, ja som myslel, že to je Trošková z diaľky. Vidíte to? A možno táto je ešte lepšia ako Trošková. To musíte vyvedieť. No ja neviem, vy máte vkus. Lebo som počul, vo vašej strane bol Krajcer, hej, a Tito. A ako všelijaké osoby. Našťastie ženského pohľavia v ich prípade, hej. Vyvážali na služobných limuzinách, po baroch a po krčmách celé noci, tam vysedávali aj so Sulíkom. Predstavte si, vážne, ja som o tom nepočul. V Kogobare a tak aj záznamy sú, len postupne. Dobre. Takže mladá stážistka, to je to takto. Držte sa. Pozor na harassment. Odborný názov harassment. Takže oni sa idú chytiť moci. A už si vychovajú mladú Troškovú. Nový premiér.
Tak dobre, to môže byť aj fyziologicky, môže byť aj trošku, ale... Tak ma, možno to je aj transvestita, možno to je chlap, nakoniec zistíme, neviem. Ešte uvidíme. Sulík fetuje tam, polocený na kurvy. A počiatek čo robí? Poďte sa pozrieť na moje stále večer, poďte sa pozrieť. Že ja nechcem Fica a nechcem ani Sulíka, ani Matoviča. Povedzte mi, kto tu iný môže prísť dneska. Keď ste taký šikový, že koho? Ano. Spravte si politickú stranu, založte si ano. A kandidujte do parlamentu. Jasné, 17 000 eur, aby ste mohli kandidovať, treba 17 000 eur. Prečo neprotestujete proti 17 000 eur poplatku za to, aby ste mohli kandidovať? 17 000 eur vám treba, aby ste mohli kandidovať. Máte 17 000? Máte 17 000? Keď držanete podpisy? Nie, do parlamentu vám treba 17 000 eur. Máte 17 000 eur? Však robíte, tak treba odkladať, treba šanúvať. Jasné. Dáte mi 17 000 eur? No keby som mala na môj dušu, vám vydám. No. Takže povedzte mi, tu je sťažený prístup k voleným funkciám. Čo tu bude iné po Ficovi? Čo iné? Ja neviem odpoveď. Vy viete odpoveď? Čo bude po Ficovi? Samozrejme. Čo? Matovič a Sulík? Áno, určite áno. A v čom je lepší Matovič a Sulík, povedzte? Lebo majú charakter, nie tak, jaký majú charakter? Fico je arogancia vlády, veď nevidíte, opýtate... počúvajte, veď nevidíte, čo robia? A Sulík nekradol? Sulík kradol jak straka. Ale tu nejde o to, aký je on človek a čo robí, ale tu ide o to, akú robí politiku. A jakú? A pozrite sa, čo Fico ani učiteľom nedal peniaze, ani nič. Všetci sa, však tí ľudia, učitelia, pozrite sa, sú bez peňazí. Ano. A čo? Ano. Absolútne akože nekvitujú na tento národ, ktorý tu žije. Oni si len pre seba svoje korita napchávajú. A Sulík nechcel korita? Matovič nechce korita? Ale oni dajú aj ľuďom, rozumiete? Čiže oni kradnú, ale dajú ľuďom, hovoríte. Toto je odpoveď. Oni nekradnú. Nekradnú. Matovič nekradol nikdy? Nie. Choďte sa povedať teraz do VUC-čky Matovičových županov. V Žiline a tuto. Matovič nekradne. Je jediný bojovník, ktorý bojuje za demokraciu. Povedzte, ostatní tam sedia jak pripečení. Jediný, ktorý bojuje, rozumiete? Áno, čím bojuje? Tlačovkami. Áno. Dostal 16 miliónov eur Matovič za dve posledné volebné obdobia. Kde použil 16 miliónov? Na tieto podiatu? Na balóniky? Čo urobil konkrétne? Lebo ja robím bez peňazí. Som najväčší bojovník voči tomuto systému. No, ale vy bojujete a ste proti všetkým. Ale nie, ja som proti všetkým zlodejom. Dobre, a rovnaký zlodej ako Fico je Matovič a rovnaký je Sulík a rovnako je Remišová. Dobre, a keď kto by tam bol teda dobrý podľa vás, keď všetci sú všetkých hádete do teraz menej celý systém, zákony, všetko. Dobre, ale ktorý človek by tam bol podľa vás dobrý? Keď podpísal Sulík. Vy ste odkiaľ, alebo čo ste? My sme novinári. A vy idete proti tejto vonej? Ja idem proti všetkému. Ja idem aj proti Remišovej. Aj proti prezidentovi. Idem aj proti... Čo robíte? Vy jedete, a čo tu hľadáte? Čo robíte? Alebo čo idete robiť teraz? Čo idete robiť teraz? Ja sa pýtam. Ja to zistím. Čo? Policajti. Proti Remišovej, proti Vácovi, čo vy idete? Ja sa pýtam otázky. Proti Gašparovičovi a proti Henty. To je nevýhoj. Aj keď sa vykáta, ani to ma netreba dať do huby. Provokatér. Ja provokatér, ja sa pýtam. Nikto mi nie povedať. Pýtam sa ďalej. Čo tu bude po Ficovi? Tak nikto nechce povedať. Čo tu bude po Ficovi? Koho chcete? Porádek tu bude. A kto ho robí? Vy ste sa s pánom Katrincom? Kto ho robí poriadok? Nech ľudia rozhodnú vo voľbách. A jak rozhodli 27 rokov rozhodujú a je to rozkladnutý štát. 27 rokov rozhodujú. A tých vašich 200 SROčiek, čo vám... Obhajuješ teraz? A koho ty tu obhajuješ? A čo sa mi vyrážaš? Čo sa mi vyrážaš? Ja sa ti nevyhrážam, ja sa ťa pýtam. Tak sa chodím od mojej internej zdalenosti ďalej. Netlač sa do mňa. Čo tu robíte? Neviete nič. Si hamba, si hamba. Obyčajná hamba. Hamba ste tu vy, lebo ste jeden podvodník ako nejaký tu. Niečo hrozné. Nikto mi nepovedal. Že Fico jeden Topolčanec. Jak? Jeden Topolčanec. Ale povedzte mi, kto nahradí Fica. Hoci kto. Čiže Matovič aj Sulík. A prečo len tie dve mená? Vy máte len dve mená. Tak povedzte mi iné. A prečo by som vám... Čo to bude iné? Čo bude... Áno. Aj 27 rokov to rozhodujú vo voľbách. A je to rozkradnutý štát. Je to rozkradnuté aj všetko. Máte 500 eurové platy. 27 rokov ste volili a ste kramali. Čo poviete? To si napíšte tam na internet. Povedzte mi. Porozprávajte o tých vašich eseročkách. To si napíšte na internete. Dajte trestné oznámenie. Tak vám to pán Katrinec pekne vytváviť. To je hrozné. Zmanipulovaní, zúfali ľudia ste. Ja vám chcem pomôcť. Ja vám chcem pomôcť. Dobre. Aby sa mohla dostať do parlamentu. Doktor, to nemá ďalej.
zostal, ideme. A dokážete, ste potrebovali neviem koľko, aspoň 5000 eur alebo koľko základné imanie. No. Takže keď si dáte... Dobre, naučí sa ekonomiku, čo je základné imanie, hej, a potom sa to rozprávate. Koľko je základné imanie do firmy? Ale čo môže tvoriť základné imanie? Nebudem sa to za mi rozprávať. Povedzte mi najprv otázku základnú. Čo tu, prečo ste dneska prišli? Prečo ste dneska prišli sem? Lebo nikto mi to nepovedal. Nikto mi to dneska nepovedal. Je tu podvodné zhromaženie, zase iba nejaké pódia a nič sa tu nevyrieši. Tak ľudia by ti povedali. Jaký mám kredit? Zlý, veľmi zlý. V čom zlým kredit? Povedzte. V tvojich videách. A tak povedzte konkrétne. Videá, 880 videí. Takže tam rok, sorry, nadávaš na politiku. Áno, lebo ja som najviac stíhaný za to, že chcem zmeniť systém. Ja som najviac stíhaný. Vy ste boli trestne stíhaní za to, že som... Kredit, jedno podvodné zhromaženie, ideme prečo, to nemá význam. Stačilo mi, zmanipulované deti, ja vám pýtujem, že ste... Ty si konceptuálne negramotný. Presne. Konceptuálne negramotný. Kto ti je detko? Hodná čaja. Čo je? Ale ja mám odvahu medzi vás prísť. Diskutovať. Zistiť pravdu. Prečo ste tu dneska? Prečo ste tu dneska? Lebo neviete sami. Prečo sme tu? Chod sa opýtať pizzu. Ale koho vymeníme? Ja vám chcem pomôcť. Harabinovi, čo si zaš, tam sa chod s ním baviť. Dobre, ale koho nahradíme? Ja chcem nahradiť Fica, ale kým nahradíme Fica? Kým? Ja nemám odpoveď. A toto podia, budete platené podia. Kto to platí všetko, mi povedzte? Kto to platí? Ide preč, je mi z toho zle. Ideme preč, odchádzame. Ďakujeme. Ideme preč týchto zmanipulovaných ľudí. Normálne to je dusno. Nikto mi nevie odpovedať. Odporné niečo. Toto je niečo odporné. Ešte toho smrada kordu som nevidel. Páni zahlasenie. Dobrý večer, my sme sa stretli s predsedom parlamentu Andrejom Dankom. Musíme skonštatovať, že sme viedli veľmi úprimný a konštruktívny dialog, aj keď sa naše názory v nejakých témach rozchádzali, tak to nikdy nesklzlo do nejakých handlivých alebo osobných vecí. A myslím si, že teda keďže sa bude hlasovať o vláde pravdepodobne o nejakých pár desiatok minút, tak protesty ďalší deň už asi nebudú. Sme veľmi radi, že nás Andrej Danko prijal ako jeden z najústavných činiteľov. Tak dovolíte, môžem sa spýtať? To stretnutie trvalo takmer 2 hodiny, ak sa nemýlim. Čo bolo obsahom toho? O čom ste sa konkrétne bavili? Lebo tie požiadavky vaše, ktoré ste tlmočili aj na proteste, sú jasné. To sú predčasné voľby, takže aké ten? Pán Danko sa nám snažil vysvetliť, že teda funguje v koalícii a že teda vždy je to o nejakom hľadaní kompromisov. Keďže ste ako dobre ste poznamenal, že ten rozhovor trval viac ako 2 hodiny, takže vidíte, že sme naozaj asi sa rozprávali intenzívne a nebola to nejaká proforma. A hlavne, aby som sa naozaj oceniť to, že z jeho strany to bolo veľmi úprimné a nesnažil sa nejak kamuflovať. A ten znamená tých rozhovorov je teda, aký týka sa to nejako povedať, na čo, či ste sa na niečom zhodli alebo nejaký záver? Pán Danko povedal už na začiatku, že by nás chcel vyzvať, aby sme vstúpili do politiky. My dvaja sa na to úprimne necítime a neplánujeme v krátkodobom horizonte určite takúto budúcnosť a v dlhodobom je to veľmi nepravdepodobné. Páni, znamená to, že Andrej Danko vás presvedčil, že predčasné parlamentné voľby nie sú riešením, ale čo si z tohto stretnutia jednoducho odnášate? Z tohto stretnutia si odnášame to, že vo vládnej koalícii nie je dohoda na tom, aby boli predčasné parlamentné voľby. Tým pádom predčasné parlamentné voľby môžu byť iba cez referendum. A vám to stačí? To znamená, že Fica utichne z tohto pohľadu? Nám to nestačí. Ja osobne som aj na proteste povedal, že v tejto vláde sú ľudia, ktorí majú za sebou mnoho škandálov a mnoho kaos. A nemali by tam byť. Dneska 800 umelcov, alebo teda viac ako 800 umelcov podpísalo výzvu, kde vyzvali, aby odstúpila pani Lašáková. A myslíme si, ja osobne si myslím, že tieto tlaky sa nedajú ignorovať. Čiže malo to vôbec nejaký zmysel to stretnutie, alebo 2 hodiny ste sedeli, povedali si svoje názory a týmto končím? Určite malo zmysel spoznať názory druhého najvyššieho ústavného činiteľa. To, ako boli kompatibilné s našimi, uvidíme v najbližších dňoch.
Na základe mi to vaša platí, že budete zbierať podpisy, aby nejakým spôsobom ste dosiahli ten cieľ predčasný. Podpisy pod petíciu na vypísanie predčasných volieb zbiera iniciatíva Hnevám sa. Za ňou nestojíme my dvaja, ale stojá za ňou iní dvaja chalani, Matej Hložník a ja niečo. Myslím si, že oni budú v tomto pokračovať a my budeme pravdepodobne podporovať, ako budeme vedieť. A vaša ďalšia aktivita bude aká následne? Budeme pravdepodobne podporovať iniciatívu Hnevám sa a aj iné iniciatívy, ktoré plánujú vystupovať v občianskom prostredí. My sa cítime ako občania a ani nemyslím si ja úprimne, že v 22 rokoch som zrelý na to, aby som vstúpil do politiky a tvoril legislatívne zákony. Odporné niečo, ideme preč. A vy viete, prečo si tu dneska? Povedz si. Že prečo ste to prišli dneska? Neprosím si, aby ste použili tento footage. Prečo? Lebo nechcem byť na... Ale, však je to verejné zhromaždenie, viete? Áno, ale nemôžem na všetky... Môžem všetko, vy tu nechoďte na budúce, hej? Dobre. Nechcem sa zosúšňovať s vami, to všetko. To je v kľude. Takže ruku si nepodáme. Podáme. No tak podajme. No vidíš, nech sa to, že sa ale podá. To je jediný dneska, čo podal. Keď sa nestotožňuje. Toto vám kvitujeme. Ideme preč. Podvod, celé to podvod. Vyťažení policajti hlúposťou. Katastrofa. Hrozné niečo. Toto bolo divadlo. A vy viete, prečo ste tu prišli dneska? Prečo s vami sa nebudem rozprávať? Prečo za mnou nie? Prečo za mnou nie? Niečo vám spravil zle? Nepamätám si. Ale, robíte, podám si ruku. A vieš, Nepodá, ideme preč, tiež nevie prečo prišiel. Na úvod sa vám chcem všetkým poďakovať za to, že ste dnes prišli. Je to veľmi dôležité. Hlavne pre nás, pre naše rodiny. Ďakujeme vám, že nás v tom nenecháte. Že ako my a naše rodiny, ani vy nedôverujete tejto novej vláde, na ktorej v podstate nič nové nie je. Len si pár ľudí vymenilo stoličky, prezlieklo kabáty a predstavenie pokračuje ďalej. Keď sa mňa alebo niekoho z rodiny pýtajú, či veríme, že to, čo sa stalo, bude niekedy vyšetrené, len smútiac pokrutíme hlavou. My by sme to chceli. Veľmi. Ale ako môžu to, čo sa Jankovi a Martinke stalo, vyšetrovať ľudia, o ktorých Janko písal? Neraz o nich písal. O tom, ako podnikajú, o ich kontaktoch a napojeniach na slovenských podnikateľov. O tom, čo všetko sa im už prepieklo a podobne. Stačí si pozrieť Jankove články. Stále sa tam opakujú podobné mená. A títo ľudia majú mať vážny záujem o objasnenie toho, čo sa im stalo? Neveríme tomu. Neveríme im. Neveríme policajnému prezidentovi. Veríme však, že pár čestných ľudí sa nájde všade. A veríme, že sa títo ľudia prestanú báť postaviť sa zlu. Nechceme pobúrovať ľudí, robiť prevraty ani hádzať kocky. My nechceme žiadne násilie.
To by sa Jankovi ani Martinke nepáčilo. My chceme urobiť niečo, čo robili oni. Slušne a spravodlivo nastavovať zrkadlo. Zlo, nenávisť či násilie nikdy nič dobré neprinieslo. To my všetci vieme. Preto prosím, spolu s nami slušne, nenásilne a pokojne ukážme, že je aj iná cesta. Tá lepšia a spravodlivejšia. Ďakujem. Hrozné. Aj, tuto policiátu treba ľutovať, čo tuto majú s týmito zmanipulovanými ľuďmi. No, hrozné. A vy viete, prečo ste prišli? Povedzte, lebo nikto nevie povedať. A kým nahradíme Fica? Lebo ja som najviac stíhaný trestne za to, že chcem zmeniť systém a tak ďalej. Áno, zastavené trestné stíhanie. A to. Ale prečo sme tu dneska? Kým nahradíme Fica? Povie, on je taký... Kým nahradíme Fica? Povedzte, vy ste inteligentní. Kým nahradíme Fica? Lebo ja chcem zmenu. No však to, ja neviem. Keď ja neviem vôbec. Ale keď by podpísal Sulík a Matovič nebudú kandidovať, dneska tu je armáda ľudí a to dáme celé dole. Ale ja sa bojím, že tu príde Sulík a Matovič a budú kradnúť rovnako ako Fico. Samozrejme, že budú. Lebo rovnako... Systému, no? Oni sa chcú len dostať ku koritu. Čo si o tom myslíte? Ja sa viac bojím kotlovi, ste vy. No však ja som odborník, ale nikto ma nechce počúvať. Lebo to je všetko negramotnosť, no? Vládne. No? Hrozné. Mne sa páčilo, jak je to v Kanade. Videli ste to? No povedz sa. Ja vám to ukážem. Ukážte. V 5 bodoch sa vysvetlíme. Toto sa mi veľmi páči. Ukážte. Toto sa mi ľúbi. Toto by som chcel. Počkajte, ja si to svotím. Počkajte, bo nevidím na to. Toto sa mi fakt páči. Tak to by to mohlo byť. Počkajte. A už to vidím. Už to je to dobré už. OK. Ukážte, čo tam je. No toto by malo byť, a ja vždy hovorím, aj každá inštitúcia, aj minister by mali byť volený napríklad zo zdravotníkov, hlasovaním, zdravotnými sestrami a týmito. Nie nejakou volenou voľbou, lebo oni mi hovoria, že zvolíme si, ale 27 rokov volíme a vždy volíme zle. No, dobre. No, čaute. 27 rokov volíme zle. A oni chcú voľby. Zrazu budeme voliť dobre. Áno, čiže 27 rokov, 27 rokov, volíme zle a oni chcú nové voľby. Ja tomu nerozumiem, si tomu rozumieš? Nie, tak není čomu. Negramotnosť, absolútne konceptuálna negramotnosť, takže nevie sa nič. Áno. Ale ide sa robiť zmena. Áno. Nevie sa aká, nevie sa prečo. Áno, ale zmena. Ale zmena bude. Voliť, oni potrebujú voliť, oni potrebujú hrať. Voľby. Ešte raz. Povedzte nám. Prečo tu dneska idete? Povedzte. Lebo chceme. Áno, a povedzte mi odpoveď. Kým nahradíme Fica? Ja sa s vami nechcem. Kým nahradíme Fica? Nechcem sa s vami baviť. Prečo? Dobré okuliare máte. Ja viem. Tak potom sa zdržte bytočný kozal. Presne. Dole. Takže oni chcú nahradiť. Oni sa vidú, oni potrebujú voliť, oni potrebujú hry. Jasne. Súťažiť, oni potrebujú niečo nové. Ale čo? Jak sa zmení ich život priebehu 5 rokov, mi povedz. Nijak. Podvody. Dobrý, idete na protest? A koho nahradíme Fica? Fica, kým nahradíme Fica? Lebo nikto mi nevie povedať, že kým by sme nahradili Fica, čo vy myslíte? Ja sa nevyjadrujem. Ne? Kým nahradíme Fica? Kým nahradíme Fica? Ó, aký pekný pes. Nikto nevie povedať. Takže to sú protesty. Kým nahradíme Fica? Nikto. Nič. Nikto, nič. A vy viete? Ja vás sledujem už dlhšiu dobu. Áno. Nie ste náhodou provokatéri? Sme? Ne, jasné. Sme provokatéri pravdy. My chceme ľuďom vyprovokovať pravdy, aby si uvedomili, že sú klamaní. Odrbávaní. Pozrite sa, čo tam robia. 27 rokov sú odrbávaní. Povedzte mi, keby dneska sme vyvalili parlament, aj zabili sme Fica, aj všetkých, vynulovali, čo bude zajtra, mi povedzte. Nikto mi nevie povedať. Kým nahradíme Fica? A či sa v priebehu 5 rokov zmenia naše životy, lebo 27 rokov volíme niečo, ale 27 rokov volíme zle. A furt to zle dopadne zrazu. Prečo by sme teraz mali voliť dobre, mi povedzte? Koho dobre zvolíme? Za to, že sa Matovič postaví na pódium tam? Ano. Zrazu to bude dobre už? Viete? Alebo Sulík, alebo ja neviem kto? No, presne. Potleba? Veď to sa musí zmeniť systém celý. No, tak povedzte, počkaj, nechaj pána dohovoriť. Tak viete odpoveď na otázku, kým nahradíme Fica?
Viete, ako ja som ako člen strany emigroval v auguste 89. Ako komunistickej. Čak dobre, vidím, že máte život za sebou, ako že ste preskakali niečím v živote. Tak ja mi povedzte odpoveď. Preskakal, ale nebol som tu, keď ste štrngali kľúčia. Ja som neštrngal. Ja som bol ešte, ja som zeska ročník, základná škola. Prepašte, vám budem skákať. Nikto nevolil Mečiara, jeho ústavu a... Presne. Neviem, a bol tu zrazu. Áno. Funguje. Rozdielil sa štát. Fungovať táto ústava, tak ten bordel tu bude stále. Presne, čiže tu treba zmeniť systém. Zrútiť nielen Fica, zákony, všetko. Tu treba vystrelať od podlahy všetky. Tak ty si dobrý. Židovských, bolševíkov a eštebákov. Tak toto je super človek. Ja som to povedal. To sú moje statusy na Facebooku. Presne, však bol si aj za nich stíhaný. Čo hovoríte aj Matovič, ten tiež, ja som jemu fandil, ale tiež... Remišová, jej manžel robí eurofondovú firmu na poradenstvo pri eurofondoch. Vyťahujú eurofondy cez jeho ženu, cez jej muža. To je 12 miliard eur hore na sledujúce 3 roky. Hovoríte, koho mesto Fica? No. Ja hovorím rozum. Keď som prišiel z Talianska, tak ja som ako ZTPS. Áno. Po tej havárii som epileptik a rozvedený, ani seria neviem, kde žijú a tak ďalej. A tu mi ako prihodili tu na Bratislave tú GFK, viete tú presunú, normálne fotku, preukaz a všetko. Áno, viem. A keď som išiel medzi ľudí a zistil som, aké je to vygumované, tak som im to vrátil. Hrozné, fakt ako. A 2015 robila neviem aká prieskumná agentúra a zistila, že 97% Slovákov je skorumpovateľný. Áno. Tak keď som si to prepočítal... Skorumpovateľných, tak z 5,5 milióna tu zostane tá 4%, 220 tisíc. Presne. A radšej nech tu je tých 220 tisíc poctivých a týchto všetkých vystrieľa. Presne. Ne, vážne, ako, to sú moje slova. A hinten, pravda. Ja som Sulík a hinten všetky. Pravda. Hinten, aj ja som aj proti tomuto prezidentu. Áno, však ja tiež. Lebo Zlajčák. To je všetko fondy, podvod. Pozemky, ako aj Mečiar, všetko okrada ľudí. Áno. Samé podvody, zločin. Presne. Však to, a to tvrdím, lebo ja som len stíhaný za to, že som hovoril, že treba tú zmenu, ale celkovú. To keď sme v 89. prepísali iba nejaký švajčarský alebo lichtenštajnský systém a nechali trojročnú lehotu na naštudovanie zákonov, tak nemuseli 27 rokov sa to tvoriť zákony, ktoré aj tak dneska nie sú úplne zlé. Nič, to je zbytočné. Okay. A 27 rokov si oni volia vlády. A 27 rokov volia zle, vždy sa ukáže, že zle. Vždy ich tá vláda odrbe. Hodia za nos. No. Čože... To sú všetko ovce. Áno, presne tak. Tak musím vás poďakovať, že nie, si jedný z malá... Tak, že sme vás stretli. Tak, ja, už som na konci. Jediného rozumného človeka. Keď som tu bol minule, tu bolo hrozne veľa ľudí. Hovoria, že 65 tisíc, ja som sa nemohol von dostať. A ja som chcel vystúpiť na pódium, ani mi dajú vystúpiť na pódium. Čiže by som povedal tie slova, aby ma vypískali, alebo by mi zatliskali. Tu, však keď sme išli ako potom sem hore. To ste vy? Nie, že tu vykrikovali, že dajte nám Fica. Áno. Tak som im dal. Áno, teraz v Taliansku, včera som o tom rozprával, že aká to je náhoda, že my ste dostali Pellegriniho. To je Židák, keď som bol hlavne v Taliansku, bol... No, Roberto Fico. No, to Fico, pán to volajú Fico. Áno, ale aká to je náhoda, nie? To sa nedá vymyslieť. Náhody nejsú. Toto je ešte, keď bol neostriány, dvojmi hlasami. A tiež... Tiež nejaký umelec zase, nejaký herec to bude. Áno. Toto keď dávali, ja mám toto. KKP. No, keď bol Majdan v Kyjeve, tak tam francúzska televízia vojvala program a tam boli obrovské transparenty. Áno. Lucifer. Putin Lucifer. Teraz táto. To viete? Merkelová? Áno. Jak bola mladá, nie? Toto je polská židovka. Keď si nájdete na internete, ale musíte mať počítač. Nie. To ona sa normálne, to mi jeden vyťahol z toho počítača na internete. Angela Kaczmierczak, židovka polská, sa v 38. presťahovala s rodičmi do Berlína. Dvakrát rozvedená, nechala si meno Merkelová. Má izraelský pas. Áno, jasné. A toto tu vradia vládnu Židia na celom svete. Všetko. Aj tuto, tu je Roky. Sionisti. Ale oni to tu, vieš, tu financujú všetky softvérové firmy, cez nich peniaze idú. Presne. Tuto. Keď vám dám akože také, toto poznáte toho. Áno. Ja som fandil Uruguayu a keď som zistil, že Židák, ten najlepší Suárez, táto Ukrajinka, Židovka. Áno, tá, všetko, no. Všetko Židia.
No tak preto sa ich pýtam, že no, čo? To som dopadol ja takto. Áno, kurvi, čo ste porobili? No, to je, áno, sa muselo stať. Takže ideme, ďakujem sa, stretli aspoň, že ide, mala rozumník, lebo tamto to ja je. Ja sa nebudem čudovať tu na Slovensku, ničomu. Jasne. Máte toto a možno budem vo večerných televíziách, provokátora. Ale je tu trochu rozumu. Pozrite sa. A ja, kto to zaplatil to pódium, nikto mi nepovedať, hej? Čo to celé zaplatil? Lebo keď sa robí protest, tak sa ide protest robiť a takže vyhalím dvere, minimálne vojdem do predsiene. A to je protest. Aby som dal náznak. Vidíte kopo? Ak to sledujete, a v zahraničí. Politika do Taliani tam všetko, obuškami sa pijú, krv tečie, no, Španielsku. A toto je protest? A toto je nič. Toto sa dívajú. Kaškáreň, on to pekajú. No. Ja som vám bol zvedavý, že aké to je, lebo som tu... Kým nahradíme Fica? Kým nahradíme Fica? Viete povedať? Neviete. Nie. Prosím? Či Sulíkom alebo Matovičom? Lebo nikto nie je tu povedať. Vy by ste mali ísť. Kam? Tak ja pôjdem, ale není umožené. Ten zákon volebný iba cez politické strany. Ja neviem, cez akú ísť. Viete, kam by ste mali ísť? Kde? Povedzte. Do Pezinka. Dobre. To by vám ešte ano? Pomohli. Dobre. Aj to je odpoveď, vidíte, ja nebijem vás, nekričím na vás. Takže Daňo do Pezinka, dobre. Ďakujem. Do Pezinka ma pani posiela. Hej. Není, ale vidí, no, ale bijem ju. Pôjdeme, jasné. Kričím na ňu. Je to iný názor. Sme v kľude. Je to iný názor, hej. Áno. Má názor, pretože nevie. Presne. Kľudne ho má, vieš, tak... Tak áno, veď mi má názor, hej, keď nevie, tak môže mať názor. No. Aj, toto je niečo hrozné. Že to je niečo hrozné. Čuje nejaký občaní. Ó, to je odhodlaný. Lomkuje hnev. Idete na protest? Vyčistíme Ficov hnev. Nemôže to nafilmovať? To si chceme natočiť. To je vaša vlastná výroba? To je vlastná výroba. Počkajte, kde sme. Tak. No a kým nahradíme Fica? Sa ti riče? Kým nahradíme Fica? Hoci kým! Hoci kým! A čo keď tam dajú nejakého Hitlera? Prečo? Nikto nás nezvá rado, ale nikto nevie povedať prečo. Nie, prečo. Ale sú tu. Ale že sú tu. Dobrý deň. Na protest? Ide na protest? To teba poznám. Poznáte ma. To je dobré, v dobrom čidlom. Čože? V dobrom čidlom. Povedzte, v dobrom čidlom. A, daj si. No čo to je? Nie je nejaký kokain, alebo čo? Lebo teraz... Nevládzem, čo smrtním, alebo... Môžem ja? Ne, dajte mu. Počúvajte ma. Idete na protest? Hore? Idete na protest? Áno, idem. Prečo? Pýtame sa ľudí iba jednu otázku. Prečo? Koho nahradíme? Kým nahradíme Fica? Tak. Neviete povedať, viete? Stačí, je to ja. No, víte, slušný človek, vidíš? Ďakujem. Že kým nahradíme Fica? Viete? Alebo čím? Alebo čím? Rozumom, lebo ja vždy hovorím, Fica treba nahradiť zdravým rozumom. A pravdou. Ale je zdravý rozum Sulíkovi alebo Matovičovi? Čo? Je to zdravý rozum, čo povieť. Vy ste z jakej strany? Čo? Ne? Ne ste od Sulíka, alebo čo? No. Jak? Už si tam bol? Už som bol, že skoro ma tam zbili. Musím utekať preč. Vážne, lebo sa pýtam, že kým nahradíme Fica, nikto mi nepovedať, že provokujem. Ale len čak sa pýtam, kým nahradíme Fica, Sulíkom, Matovičom, nech podpíšu, nebudú kandidovať. Dneska je tu armáda. Zdravím. Dnes som pri vás, vydržte. Vydržte sekundu. A ja nie som taký voľný. Ale, tak povedzte, máte alternatívu voči Ficovi? Není, no dobre. Aj ste jednička. Poďte nám tak, že tak na kameru. Poďte nám tak, že tak. Áno, je alternatíva, že? No, presne tak. No, len roztačajte. Tuto na tento ježiš, ak výkop tetované. Na protesty idete? Speak English, Slovak? No? Yes. A idete slovensky, rozprávate? Áno. Ide na protesty? Dneska? Hej, to tam je protest veľký dneska. Možno. Proti Ficovi. Idete tam hore? Ideme, proti Ficovi ideme. Kurri, šopa to bude. Tento sa zľakne hneď, čo? Lebo tam je obrovský protest. Áno. A odkiaľ idete? Že odkiaľ ste? Z jakého mesta? Ja som to Bratislava. Áno. Lebo tam je protest, nikto nevie povedať, že čím chcú vymeniť Fica, za koho? Vy ste za koho vymenili Fica? Za seba. No to je najlepšia odpoveď dneska. Toto je jediná odpoveď, konečne. Celý deň sme čakali. Nie, fakt bomba.
Tak vidíte, konečne niekto povedal pravdu. No, hej? Áno, za seba úprimne. A bude to čisté. Úprimných ľudí. Dáte všetci Sulík, Matovič. No. Hrozné. Pán Baraník, vítame vás na protest. Idete na protest zase, nie? Lebo oni hovoria, že vy idete podporiť iba svojou účasťou, alebo ako to je? Lebo aj právnymi radami. Pán Baraník, lebo nikto nie povedať, že kým nahradíme Fica. Si alternatíva voči Ficovi? Pán Baraník, ste alternatíva voči Ficovi? Povedzte áno, sme alternatíva voči Ficovi, porazíme ho. Pán Baraník, smelo sa postavte a povedzte voličom, porazíme Fica. Pán Baraník, povedzte to? Tak Sulík uvidí, bude zlý. Porazíte Fica? My vám veríme. No nič, necháme pána Baraníka. Mal príležitosť, sklamal. Ja už je láze. Čak ja tu behám 2 hodiny po proteste nejakom. A stretnem hlavného právneho radcu pána Sulíka a on nevie povedať. Jednoduchú odpoveď. Toto je hrozné. Toto som šokovaný. Čak ja by som povedal, pán Daňo, kto iný, keď nie my? Čo? No tak no, toto je hrozné. A preto mi vypadli umelé zuby z ústa. No dobre, ideme. Počúvajte ma, toto je normálne relax pre mňa. Toto je relax. Tieto protesty sú relax, kamaráti idú. Tieto protesty sú relax. To je, keď vás hodia do, jak by som povedal, do bahna. To bahno je špinavé, smrdí, hej, ale vás vylieči. Presne, áno. Vieš, ako toho bahna sa väčšinou nechytáš, hej. Ale dobre, nechcem urážať tých ľudí, sú zúfalí, hej, majú nízke platy, ale nikto nevie, čo má byť nové, nikto, hlavne nevedia, hlavne sú zmetení.